Takže vítam vás u ďalšieho videa a tentokrát tu máme špeciálne video, ktoré si žiadala jedna moja fanúšička a je to ASMR. Keďže ste úžasní a dali sme 800 videní, tak som sa rozhodla, že video bude take, aké si vyberiete. A keďže jedna fanúšička napísala, že chce ASMR, tak tu máme ASMR videjko. Pozdravujem fanúšičku do videa a ideme na ASMR. Prvá ASMR vec je, ako papám. Ďalšie je pradenie. A zase papám. Ale toto video ešte neskončilo. Dajte samozrejme like a odber, lebo chcem dosiahnuť 50 odberateľov, takže dajte odber do 5 sekúnd. Keď to nedáte, ste noobovia, a ja som boss, ale ja som boss aj tak. Takže, a do komentára napíšte slovo boss a budete mať šťastie a budete tiež mini boss. Pošlite toto video 5 ľuďom a sledujte môj Instagram Macika _Zelmírka. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čauky mňauky.